Ahojte a vítajte späť pri novom Tool Talku. Volám sa Filip a dnes sa pozrieme na tichý kompresor Parkside. Kompresor slúži na výrobu stlačeného vzduchu pre pneumatické náradie, ktoré vyžaduje objem vzduchu až približne 149 litrov za minútu, ako napríklad ofukovacie pištole, hustilky pneumatík a lakovacie pištole. Súčasťou balenia sú vzduchový filter, kolieska a stojan. Hadicu na stlačený vzduch si musíš dokúpiť samostatne. Tichý kompresor Parkside má v porovnaní s bežnými kompresormi obzvlášť tichý dvojvalcový motor a preto má hlučnosť len 71,9 decibelov. Motor beží bez oleja a nádrž má celkový objem 24 litrov. Na zapnutie kompresora vytiahnite vypínač smerom nahor. Požadovaný tlak je možné nastaviť cez regulátor tlaku, odčítať na manometri a odobrať pomocou rýchlospojky. Tento kompresor je plynule nastaviteľný od 0 do 8 barov. Po každom použití musíš vypustiť kondenzát. Najprv na to vypustíme tlak z nádrže, potom otvoríš vypúšťaciu skrutku otáčaním proti smeru hodinových ručičiek. Aby kondenzát úplne vytiekol, musíš nádrž mierne nakloniť nabok. Potom vypúšťaciu skrutku znova zatvoríš. Vďaka kolieskam môžem kompresor používať flexibilne. Napíš do komentárov, kde ho využívaš ty a nezabudni toto video lajknúť a odoberať kanál, aby ti žiadne video neuniklo. Len do toho máš na to,